Iba niekoľko rokov dozadu bola dokončená nová cesta na Orave, ale táto cesta nie je užívaná tak, ako by užívaná mohla byť. Sú tam určité výluky. Povedzte, o aké výluky konkrétne sa jedná. O výluky sa jedná, že je tam obmedzená doprava pre kamionovú dopravu. Je tam daná značka, dĺžka ako 12 metrov. Orava, Kysuce sú ako odrezaní od sveta. Tá cesta slúžila za dávnych čas, kým nebola vybudovaná priehrada, ktorá je pitnou vodou pre Žilinu a Čacu. Kým bola stará cesta, chodili sme bez problémov. Vozili sa z Ostravy Tvarnice, vozil sa piesok, na Orave sa postavilo veľa domov. Autobusy premávali pravidelne na mestovo Ostrava, na mestovo Čaca. Vozili sa robotníci do Ostravska za peňazmi, aby uživili chudobný kraj na Orave. Tento problém dneska nastal, alebo stojí stále na probléme, že obmedzili dĺžku kamionov. Musíme teraz chodiť z Krásna nad Kysucou, Žilinu, Martin, Kráľovany a Orava. Popod Strečno je stále nejaké zácpy sú tam, nejaké buračky. Skrátka, sťažuje nám to čas, šoféri sú vyjazdení, sťažuje nám to náklady na naftu, sťažuje nám to celkový čas a cesta je tade dlhá 135 km, alebo 140, už presne neviem. A z Krasnátky sú som k nám na Oravu do Zakameného tvorí 45 km. Tak aká je to veľká obchádzka, tak treba si to spočítať, koľko máme náklady na naftu, na mzdy, na čas šoférov. To z mojej strany asi všetko. Aká bola investícia do tejto cesty? Investícia bola 2,7 miliardy. Plánovalo sa to, že to bude aj pre nákladné vozy. Skrátka, dali tam tú dĺžku. Keď cesta sa spravila, som hneď žiadal Vucku, Žilina, že či by sme nemali nejakú výnimku, aby sme tam mohli chodiť, tak mi odpísali, že cesta není v užívaní, že nemôže byť. Potom, keď cesta už bola v užívaní, zase som žiadal. Cesta bola problém, že nezdrží tonáž. Zase som šiel za projektantom do Bratislavy. Ten dal písomný papier, že tá cesta spĺňa aj tonovú záťaž. Zase, keď som mal tento papier, že nespĺňa zakrutý, robili sme skúšobné jazdy dvoma kamionami. Táto cesta spĺňa medzinárodný ťah a ja nechcem, aby tam chodil tranzit. Ja chcem, aby sme len tí, ktorí tam bývame a žijeme rodiny, zamestnávame šoferov, aby sme tam boli, aby sme tam žili, aby sme mali skrátenú cestu, aby bola pre nás vylepšená spolupráca zo strany Čace a zo strany Žiliny. Takže ide vám v podstate o to, aby cesta slúžila na to, na čo slúžiť má. Áno, ide nám o to, aby sme, ktorí tam bývame, aby tam nebola značka 12 metrov dĺžky, aby tam bola značka zákaz jazdy motorových vozidel, okrem dopravnej obsluhy, ktoré tam máme sídlo, ktoré tam máme garáže, ktoré vyjazdujeme z domu do sveta.